Počúvam vedcov a odborníkov, podporujem očkovanie a covid pasy považujem za jedinú cestu von z pandémie. Rovnako ako vedci, lekári a odborníci, aj ja teraz čelím obrovskému množstvu vašich nenávistných komentárov. Môžete mi ale napísať čokoľvek. Vždy sa budem držať faktov a dát. A tu je niekoľko bodov, ktoré by ste nakoniec mohli zvážiť aj vy. Poprvé, podľa prognóz a dát od odborníkov sa pandemická situácia na Slovensku zhoršuje. Mnohí ľudia budú s ťažkým priebehom ochorenia hospitalizovaní a mnohí z nich prídu o život. Po druhé, preplnené nemocnice a úmrtia budú výsledkom nízkej zaočkovanosti, silnejúcej dezinfoscény a extrémne slabej komunikácie našich lídrov, ktorí si prioritne riešia svoje politické zadky a svoje preferencie. Povýšili svoje kariéry nad vaše zdravie. Toto je jediný dôvod, pre ktorý nemajú odvahu zaviesť prísnejšie opatrenia. Po tretie, mnohé členské štáty Európskej únie sa poučili z minulého roka. Preto zavádzajú prísnejšie opatrenia a jedinou vstupenkou k slobodnému životu je u nich COVID pas. Drvivá väčšina týchto zodpovedných štátov má pritom vyššiu zaočkovanosť, ako máme my na Slovensku, pretože pochopili, že vírus je teraz oveľa infekčnejší. Obviňujete ma zo šírenia propagandy a z klamstiev, a to len preto, lebo sa vám v individuálnych prípadoch podarilo dať si napríklad vo Francúzsku pivo bez covid pasu. Dôležité a smerodatné sú však plošné opatrenia v jednotlivých štátoch, a to z oficiálnych zdrojov. A tu je zo pár faktov z Európy. V rámci všetkých štátov Európskej únie potrebujete na vstup do krajiny COVID pas. To znamená byť očkovaný, otestovaný PCR testom, alebo musíte mať dôkaz, že ste prekonali ochorenie. Ak máte len test, môžu vám nariadiť opätovné pretestovanie, ktoré si zaplatíte sami. V Rakúsku sa dnes neubytujete v hoteli, ak nemáte COVID pas. Rovnaké pravidlá platia aj pre vstup do reštaurácie alebo do nočného baru. Povinné respirátory FFP2 sú v dopravných prostriedkoch, v supermarketoch, v nemocniciach, ale napríklad aj v bankách. Dôkaz o bezinfekčnosti sa vyžaduje na všetkých podujatiach, kde sa zhromaždí viac ako 25 ľudí. A len včera večer rozhodli o tom, že na lyžiarskych svách nepustia nikoho bez COVID pasu. U našich susedov v Česku platí povinnosť nosiť respirátor FFP2 v dopravných prostriedkoch aj na hromadných podujatiach. Do nočného podniku vás pustia len, ak ste zaočkovaní, alebo ak máte test, ktorý nie je starší ako 24 hodín. A od pondelka začínajú v Česku s 3. dávkou vakcíny. Do Nemecka môžete vstúpiť len s COVID pasom. Do nemocníc, do hotelov, do reštaurácií môžu vstúpiť len zaočkovaní alebo s PCR testom. V interiéri len s respirátorom. A napríklad také Slovinsko, ktoré má extrémne nízku 30% zaočkovanosť, zaviedlo povinné COVID pasy na verejných podujatiach, v nemocniciach, v hoteloch, v reštauráciách, dokonca aj na čerpacích staniciach. Zamestnanci štátnej správy a zdravotníci musia byť zaočkovaní povinne. No a teraz spomeniem Dánsko, ktoré naozaj zrušilo všetky pandemické opatrenia. Jasné, že zrušilo, lebo ich zaočkovanosť je viac ako 80% a preto, a len preto si to mohli dovoliť. V Dánsku už tiež očkujú 3. dávkou. Očkujú aj na koncertoch, v obchodných domoch, očkujú všade, kde sa dá, pretože zistili, že tí, čo ešte neboli zaočkovaní, sa po oslovení na mieste dajú nakoniec zaočkovať. A vďaka týmto opatreniam podali už 84 000 nových dávok vakcín. Pretože Dáni nepočúvajú uhríkov a šuvadové, ale veria odborníkom a faktom. Prísnejšie opatrenia, očkovanie a COVID pasy si naozaj nevymyslela Nicholsonová. Zo všetkých odborných zdrojov vyplýva, že toto je jediná cesta, ako poraziť COVID. Jediný problém, ktorý na Slovensku máme, sú nezodpovední a populistickí politickí lídri, ktorí vám zavedenie prísnejších opatrení nedokážu odkomunikovať, pretože sa boja, že prídu o vaše hlasy. Pre vyššie preferencie sú ochotní riskovať vaše životy. Nad týmto sa skúste aspoň na chvíľu zamyslieť. A to ešte predtým, než mi opäť zaželáte skorú smrť.